Opäť po roku sa na štadióne v Žarnovici stretli zvučné mená umelcov na pódiu a v hľadisku tisíce divákov. Koná sa totiž ďalší v poradí 9. ročník rómskeho festivalu Gypsy Fest 2024. Vždy volám aj nielen majoritu, ale minoritu kvôli tomu, že chcem spájať Rómov a nerómov, aby sa nám lepšie žilo tu na Slovensku. Čo sa aj tento rok podarilo, aj keď samozrejme väčšinu tvorili práve Rómovia. Veľký vplyv na to mal aj výber interpretov do tohto ročníka. Tento rok som sem dotiahol vynikajúcich rómskych, ale aj nerómskych umelcov. Medzi nerómskym patrí Ego, Strapo, Erik Streso, a z tých rómskych P.A.T., Megajem, Janko Bendi, Vanessa Horáková a mnohí ďalší. 9-hodinový maratón tanca a hudby, ktorý určite nesklamal žiadneho diváka a ktorý si mohli vybrať z 15 súborov, skupín a interpretov. Každý rok chodíme. No a odkiaľ ste? Okres Veľký Krtíš. A ste tu kvôli celému festivalu, alebo tu máte nejakú hviezdu obľúbenú? Janko Bendík. A prvýkrát ste na tomto festivale? Krát. Prvý. A ste sem prišli kvôli niekomu konkrétnemu? Nie. Nemám. Čiže celkovo naše... Bolo som sa prišiel pozrieť. Z Nitry. Až z Nitry. A chodíte sem pravidelne, alebo ste prvýkrát? Pravidelne. A dneska tu máte nejakého svojho obľúbeného speváka, speváčku? Áno. Kiss Grofo. Ja pochádzam z Hriňovej a senka na fest chodím už, tuším, štvrtý rok. A máte tu aj obľúbeného interpreta dneska? Mám. Dneska momentálne Horáková. Čo divák, to iný obľúbenec, ale určite si všetci prišli na svoje. A takto to brali aj jednotliví účinkujúci a hlavne chápali zmysel celej akcie. Spájať. Ja by som si to predstavoval tak, ako v Amerike. V Amerike proste Afroameričania ovládajú hudbu, aj sú uznávaní a takisto v športe ovládajú úplne šport. A ja by som si predstavoval, že tak by to bolo s Rómami u nás na Slovensku. A prišli aj určité sklamania na festivale. Prvým problémom bolo počasie, kde organizátor musel zrušiť nejaké exteriérové sprievodné akcie. Niektorí interpreti to zase zobrali veľmi komerčne a po koncerte nedali ani jeden podpis či fotografiu svojim fanúšikom a ušli z podujatia. Ale aj organizačné problémy už pri vybavovaní priestorov a povolení s mestom Žarnovica. Ak bude lepšia spolupráca mestom, tak chceme to tu robiť. Ak nie, tak možno to presťahujeme niekde inde.